Sympatická herečka Romana Dang Van je napoli Slovenka, napoli Vietnamka. Exotické črty tváre jej dodávajú výnimočnosť, ktorú si všimli aj tvorcovia seriálu Nový život. Romana je však predovšetkým muzikálová herečka s krásnym hlasom. Okrem toho, že účinkuje v seriáli Nový život, je Romana Dang Van obsadzovanou muzikálovou herečkou najmä preto, že má v hrdle zlato. Tvoj tatko je vlastne z Vietnamu a vy žijete všetci spolu na Slovensku? Áno, áno. Po kom si zdedila talent, tak sa spýtam? Áno, po tatinovi Adam. Áno, ocko kedysi, že vraj vedel veľmi pekne spievať. Hral aj na gitare, takže možno je to z jeho strany. Možno ten jazyk je veľmi taký spevavý, čiže možno odtiaľ to pochádza. Seriálová Danica, ale paradoxne otcov rodný jazyk vietnamčinu neovláda. Učíme sa, ale tak snažíme sa. No, sem tam, ako kedy. To isté platí aj u Romaninho otca. Slovenčina je predsa len náročný jazyk. Čím dlhšie na Slovensku, tým horšie rozpráva, musím povedať. Akože skloňovanie vôbec. Počkaj, to jak sa s maminou bavia? Všeliak. Ale nie, akože vie po slovensky, len niekedy vznikajú veľmi vtipné slova. Herečka trávi ostatné roky niekoľko týždňov priamo vo Vietname. Posledných 5 rokov chodíme každý rok na leto, aspoň na mesiac, aj teraz sa chystáme, takže sa veľmi tešíme. Vietnamská časť Romaninej rodiny je mnohopočetná. Veľmi veľká. Neviem to ani spočítať, ani povedať, či 60-50 člená rodina, ale určite. A tak také základné mená babka a detko si pamätáš? Však samozrejme. Ale niekedy už akože tak rozmýšľam, že kto je kto, lebo ani neviem, že či je moja rodina, ale je to moja rodina. Sympatickú herečku uvidíte v seriáli Nový život aj dnes večer. Martina Štefánková, Televízia JOJ.